Ahoj priatelia, vitajte na slovenskej farme v Ugande. Naša farma vznikla v prostredí utečeneckého tábora Čaka 2, blízko mesta Čegegva, a v tomto tábore žije 129 000 utečencov. Väčšina týchto ľudí je z Konga, Rwandy, Burundi, z Južného Sudánu a z ďalších krajín. A títo ľudia tu žijú v takých zaujímavých podmienkach. Každý z nich dostal kúsok pôdy, kde si vybudoval veľmi jednoduché obydlie. A vlastne zámerom je, aby títo ľudia na svojej záhrade sa dokázali uživiť z toho, čo vypestujú. Takže naše poslanie je naučiť ľudí, ako na malej ploche vypestovať to, z čoho prežijú. A aby sme tu prežili my, tak sme vybudovali takéto dva domčeky, v ktorých bývajú naši dobrovoľníci, a keď sme tu, tak tu bývame aj my. A máme tam také najzákladnejšie veci, ktoré možno v Európe by ste považovali za minimálny štandard, ale tu je to nadpriemerný luxus. Takže my sa tu máme naozaj dobre. Naše tréningové centrum sa skladá z dvoch základných budov. Jedna budova je miestnosť, kde sa dejú tréningy. Druhá miestnosť je kuchyňa s jedálňou. Máme aj záložný zdroj elektrickej energie, ale tieto solárne panely hlavne slúžia na to, aby napájali pumpu, ktorá čerpá vodu do nádrží, a tak vlastne máme zabezpečenú vodu na polievanie a tiež aj na pitie. Poďme sa pozrieť tu do tréningovej miestnosti. Momentálne je prázdna, ale tento celý týždeň tu prebiehali tréningy a bolo tu 50 ľudí, ktorí sa tu školili, a ten systém práce je taký, že naši tréneri sa naučia, ako pestovať. Dostanú semienka, dostanú priesady, dostanú pracovné náradie, dostanú postrekovač, nádrž na vodu, dostanú čižmy a tak ďalej. Všetko potrebné k tomu, aby mohli začať fungovať vo svojom dome. Lenže oni to nerobia len pre seba, ale každý z nich sa zaviazal, že vyškolí ďalších 10 ľudí, svojich susedov, a týmto susedom poskytne to, čo sa naučil, a okrem vedomostí aj základné veci, ktoré oni potrebujú. To znamená, že aj oni dostanú pracovné náradie, oni dostanú semienka, od neho dostanú priesady, a tak sa tá myšlienka pestovania rozširuje po celej tejto oblasti. Jeden taký tréningový cyklus trvá 3 mesiace. A za tie 3 mesiace my vyškolíme 50 trénerov, a každý z tých trénerov zaškolí svojich 10 susedov. Takže spolu je to viac ako 500 ľudí, ktorí sa vďaka tomuto programu vedia stať sebestační. Radi sme, že to takto funguje, a po niekoľkých rokoch už v tomto tábore sú to stovky a stovky ľudí, u ktorých vidíte, že ich záhradka vyzerá naozaj dobre. Naša farma je fajnovo vybavená, takže máme aj vlastný traktor s príslušenstvom, a máme tu foliovník, a v pozadí vidíte, že sme vypestovali celkom slušnú plantáž banánov. Úroda týchto banánov toho roku už bola fajn, takže sme si aj na banánoch trošku pochutili. Pestujú nielen také banány ako my, máme radi žlté najedenie, oni pestujú aj tie banány, čo sa smažia, a tie, čo sa varia, čo zase my na to nie sme zvyknutí, ale tu je to súčasť živobytia, tak sme radi, že aj takto to funguje. Tak, máme tu aj traktorík, a tento traktor sme získali v rámci projektu s našim donorom Slovagate. Odvtedy tu slúži spoľahlivo na farme, a farma má svojho traktoristu, ktorý sa stará, a orieme vlastne 2 hektáre pôdy, a popri tom slúžime ešte aj ďalším ľuďom s týmto strojom, pretože je to jediný traktor v celom utečeneckom tábore, a keď niekto má väčšiu výmeru pôdy, tak vždycky nás rád zavolá, aby sme mu poslúžili. No a tuto máme farmárske budovy, máme tu 3 sklady, jeden slúži na chemikálie, na semená, druhý slúži na úrodu, tretí na technické veci, a vlastne tu je ten priestor, kde sa
pracuje s tým, čo vypestujeme a tiež tu aj ľudia sú, ktorí tu pracujú. Tu za plotom vidíme väčšiu časť našej farmy. Na tej spodnej časti sa teraz priesady pestujú. Máme tu tzv. Demozáhradu, kde rôzne druhy plodín pestujeme ako vzor pre ľudí, ktorí prichádzajú na tréningy. Mnohí z nich prvýkrát v živote videli karfiol alebo brokolicu, kalu ružičkovi to nevideli ani naši tréneri. Takže snažíme sa ľudí naučiť pestovať aj iné veci, ako sú tu zvyknutí. V strede toho nášho pozemku, úplne na spodku, máme pumpu, čo je veľký zázrak, pretože sa nám to podarilo vykopať studňu a keď sme začínali projektovať túto farmu, nevedeli sme, či budeme mať vodu alebo nebudeme mať vodu. Nakoniec, keď vykopali studňu, tak sme zistili, že voda tu je. A takže studňa je napájaná na elektrikou zo solárnych panelov a vždy, keď slnko svieti, tak táto studňa pre nás produkuje vodu. Voda sa tlačí zo studne do nádrží, máme tam 4 nádrže, každá s objemom 10 000 litrov vody a to nám slúži na zavlažovanie, aby sme na tomto pozemku mohli riadne fungovať.